Pravda? Ja tiež budem robiť nejaký dezert, že tiež čo? Tá plnka je super, úžasná. Ja neviem, ja takto nevyznám do takýchto dezertov, lebo ja to vôbec nedávam. A tak mne to chutí. Aj keď ja veľmi sladké nedávam, čo sa týka dezertov alebo tort, koláčov, to proste nemusím, nejak nie som na tom veľmi závislá. A tak ochutnala som to a myslím si, že tá plnka bola veľmi dobrá. No a povedz, čo to je za víno? To víno, všetko som ti to hovoril. A Johnny ti to povedal už vo Francúzsku. Tak to zopakujú nás, nepočúva. Dijon des pas, la pigeon des jures, la fessée pirata surtout. La pigeon de rêve de lieu, la pigeon c'est riche et c'est petit. Tá snaha s tým vínom vyšla, Johnny neprišiel na to, že to bolo vlastne čučo. Značí to asi to, že tie skúsenosti nemáš také ako tvrdý a aj s tými ingredienciami, čo mi tam pridal, tak to asi tak nie je. Aspoň sa na tom zabavíme a není nuda. Nuda nebude ani pri súťaži, z ktorej možno získať extra bod. Stačí vyexovať pol liter piva za 7 sekúnd. Pripraviť sa. Pozor. Štát. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Míšo polka, nestil. Nestil som, no? Polka, slabý som. No tak ja to nejaký ja mám. Ja by som to za polovinu tej... Ne, ja by som... Ja slyším. Nová časť hry ma prekvapila a chcel som to dať, najprv nie som si hovoril, že to nedám, že to nemusím ani vyskúšať, ale nakoniec som do toho išiel a mohol som vypiť krivil piva za 7 sekúnd, tak možno by ich odpočítali troška skôr, ale tak neviem. To víno vypiješ? Krivil piva. No tak ti ho dám, dobre? Za 7 sekúnd. Toto celé. Nie to je... Človek proste musí nejaký adrenalín urobiť, aby sa zabavil, aby to... Ja som veľa súťaží akože vyhrával aj v Čechách, keď som robil, som vyhral aj večeru, aj peniaze, všetko. Pripraviť sa, pozor, štart. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Že zajtra vlastne varí on, tak uvidíme, ako to dopadne. Či sa vôbec postaví na nohy. Už si dojedu všetci? Tak dúfam, že vám chutilo to, čo som si pre vás pripravil, navaril a teraz je na rade program, tak dúfam, že tu máte športové veci, tak sa oblečeme a presunieme sa na miesto neznáme. Takže najedli sme sa, máme tu program, toto je môj tréner Milan a niečo si zacvičíme, bude to prekvapenie, takže vám nepoviem, o čo sa jedná a zničíme vás. Že by to nebolo dačo také ťažké bije, alebo dačo také. Možno iba. Mohol byť trošku lepší ten program. Nie, že som športový typ, ale nie, že bol krátky, ale to trošku, keby bol inakší trošku program. Nebol zlý, ale to šminku, keby bol ešte lepší. Ja už nevládam, ešte neviem, často pije. No to celkom trošku aj zabavilo. Aj vlastne, keď som sa na nich pozerala vlastne nastavené niektoré tie vlasy, že som pozerala nejakého siláka. Ja som športový človek, ja som taký hral za školu fotbal, takže ma to nezlomilo ani žiadne cviky, ani veslovanie, proste nič. Sranda bola, no neviem, ma to nechytilo, akože, ale tak aspoň som teraz začala cvičiť a môžem v tom pokračovať. Gratulujem, Milan. Bolo to super a sme si dobre zacvičili. Ďakujem, Maja. Novú
pozrieť a za to ma budú milovať všetci za tú svalovicu. Tak sa to uvidíme u mňa a proste prekvapí ťa niečím iným, čo nikdy v živote možno ešte si tam nebol a niečo zažiješ. To som zvedavý. Nezdávam a čo som ti dávam 8 bodov. Pokiaľ z jedla som bol spokojný, aby som to prikrátil, lebo som kuchár a viem určite v kuchárskej umenie, pretože chodilo v čase, tak dávam ti 6 bodov. Farmári sa dnes v bodovaní nepretrhli, alebo si len chcú prihrieť vlastnú polievočku. Ako a či vôbec sa ju podarí uvariť Johnnymu, sa dozvieme zajtra. Ukáže na to sa mesto. Nevedí. Aby ma bude hovárať. Ale ja, zazlo, že tomu prinesol balán. Zatiaľ bol toto najvtipnejší večer, čo sme zažili. Johnny mal asi najlepší zatiaľ program. Recepty nájdete na website Markíza.sk.